Nerád by som teraz napríklad sa zaoberal hodnoteniami niektorých médií, ktoré označujú demonštrantov za dezolátov. Nerád by som teraz rozoberal klamlivé informácie. Nerád by som rozoberal, že niektoré médiá sa otvorene hlásia k tomu, že sú nepriateľské médiá vo vzťahu k vláde Slovenskej republiky a že pôjdu vláde po krku. Za týchto podmienok, pán poslanec, vás chcem informovať, že momentálne na úrade vlády Slovenskej republiky na základe môjho pokynu sa preveruje akreditácia všetkých médií, ktoré doteraz mali možnosť vstupovať na pôdu úradu vlády. A predovšetkým preverujeme, do akej miery tieto médiá spĺňajú to, čo od nich požaduje zákon. Pravdivo a všestranne informovať slovenskú verejnosť. V tomto okamihu nemám ešte záver preverenia tejto akreditácie, ale je vysoko pravdepodobné, že niektoré médiá nespĺnia túto podmienku. Rovnako chcem povedať, že chceme nastaviť aj pravidlá správania sa médií, prepáčte aj kódex oblečenia. Radi by sme boli, keby sa novinári, keď sa pohybujú po úrade vlády, normálne poobliekali, nechodili tam ako na letnú brigádu na chmel. To sú veci, ktoré sú pre nás takisto pomerne dôležité. A keď už tak veľmi, pán poslanec, vám záleží na tých médiách, chápem, pretože vždy ste mali ich priazeň na rozdiel od mojej strany a vlády, ktorú vediem, tak by som vám rád niečo prečítal, pán poslanec. Alebo by som rád, keby ste pozorne tento text počúvali. Záverečné zasadnutie kontrolnej komisie sa uskutoční dnes, piatok 16. apríla o 13. hodine v priestoroch Ministerstva spravodlivosti na Račianskej 71 na Bratislave, ktorú zriadila ministerka spravodlivosti Slovenskej republiky Mária Kolíková v súvislosti s mimoriadnou udalosťou, pri ktorej došlo k úmrtiu bývalého policajného prezidenta generála Lučanského. Komisia má na svojom poslednom zasadnutí prijať záverečnú správu z kontroly. Po zasadnutí komisie plánuje Ministerstvo spravodlivosti informovať o prijatých záveroch na tlačovej konferencii aj za účasti ministerky spravodlivosti. Tlačové oddelenie Ministerstva spravodlivosti však upozorňuje dôrazne, že dlhodobou snahou Ministerstva spravodlivosti je otvorene komunikovať a poskytovať informácie všetkým relevantným médiám. O účasť na tlačových konferenciách, briefingoch sa však usilujú aj zástupcovia tzv. Spravodajskej alternatívy či konšpiračných dezinformačných portálov, čo Ministerstvo spravodlivosti v žiadnom prípade nepodporuje. Dovolujú si preto upozorniť, že pri vstupe do budovy Ministerstva spravodlivosti bude umiestnený zoznam pozvaných redakcií na tlačovú konferenciu. Žiadajú kolegov redaktorov, aby pri vstupe podpisom potvrdili svoju účasť za konkrétnu redakciu. Toto je oficiálne stanovisko Ministerstva spravodlivosti. A vám kto dal právo povedať, kto je dezinformátor, kto je konšpiračný a kto je spravodajská alternatíva? Nič takéto neexistuje. Tak vás ešte raz chcem požiadať, pán poslanec, o pochopenie. Preveríme akreditáciu, robíme vyhodnotenie konkrétnych výstupov, článkov, rôznych príspevkov a na základe toho sa rozhodneme, ale chcem vám povedať, že určite skončila éra, pán poslanec, kedy médiá riadili tento štát. A najmä nie médiá nepriateľské, tie nebudú mať možnosť robiť to, čo robili doteraz. Děkujeme za sledování a sdílení našeho videa a za to, že podporujete Český list a neváhejte nás také navštívit na telegramovém kanálu Český list, kde naleznete každodenní přísun nových informací a i vy se můžete zapojit do diskuze.